Už túto sobotu občania Slovenskej republiky opäť pristúpia k volebným urnám. Referendum sa na našom území uskutoční po 9. krát. Hlasovať budú môcť občania aj v Spišskej Novej Vsi, a to od 7. do 22. hodiny. V tomto referende máme rovnako ako v iných voľbách vytvorených 27 okrskov, kde upozorňujeme na občanov, ktorí majú trvalý pobyt na území mesta Spišská Nová Ves, že ich volebným okrskom je okrsok číslo 19, ktorý sa nachádza na Hotelovej akadémii. Pokiaľ ide o nemocnicu s poliklinikou, hlasovať v referende môžu iba tí, ktorí v čase referenda sa budú nachádzať v nemocnici a majú trvalý pobyt v okrsku číslo 23. Všetky ostatné osoby, či už s trvalým pobytom na území mesta alebo s trvalým pobytom v iných obciach a mestách, môžu v referende hlasovať, ale len na základe hlasovacieho lístka. Hlasovací lístok je možné si vybaviť vo svojej obci či v meste najneskôr do piatku 20. januára, a to osobne alebo prostredníctvom splnomocnenia. Aktuálne už nie je možné si požiadať o hlasovací lístok elektronicky. Do referendovej miestnosti prichádzajú občania s občianskym preukazom. Na základe občianskeho preukazu ho člen okrskovej volebnej komisie zakružkuje v zozname voličov. Následne sa takýto občan podpíše, vlastne svojím podpisom prehlási, že dostal jednak obálku a jednak referendový lístok. Predmetom referenda je otázka, pri ktorej môžu hlasujúci zakružkovať kladnú alebo zápornú odpoveď. Ak občan zakružkuje obe možnosti alebo žiadnu, jeho hlasovanie bude neplatné. Podobne ako pri spojených voľbách bude počas referenda opäť zriadená aj špeciálna volebná komisia, a to pre ľudí, ktorí v čase konania referenda budú pozitívni na ochorenie COVID-19. Číslo, na ktorom môžu požiadať o tento spôsob hlasovania, je zverejnené na stránke mesta a tiež na stránke okresného úradu. Referendum bude platné iba za predpokladu, že sa ho zúčastní viac ako polovica obyvateľov Slovenskej republiky, a len za predpokladu, že väčšina z tejto polovice zahlasuje áno. Dôsledkom toho by nastala zmena ústavy, ktorá by umožnila dosiahnuť skrátenie volebného obdobia a tým aj predčasné parlamentné voľby buď hlasovaním Národnej rady alebo referendum. Keďže sa Národná rada ale nemusí uzniesť na tom, že si skráti volebné obdobie, k predčasným voľbám by bolo potrebných ešte niekoľko krokov.